Pri Liptovskej Mare vzniká prvá mestská pláž v Liptovskom Mikuláši. Tiahne sa 700 metrov po pobreží, pribudnú na nej ihriská aj bufet. Ľudia sa obávajú problémov s parkovaním a nedostatku vody v nádrži. Druhý úsek diaľnice D3 na Kysuciach chce stavať Skanska a ďalšie 4 združenia. Obálky s ponukami sú otvorené, víťaz verejného obstarávania zatiaľ známy nie je. O pár dní bude ukončený aj tender na tretiu, najdrahšiu časť diaľnice. Do Jasnej počas jedného dňa mierili horskí aj leteckí záchranári. Ich pomoc potrebovalo až 8 ľudí zo zahraničia. Anglický snowboardista so synom uviazli nad skalným prahom. Skupina poľských turistov zas zišla zo značeného chodníka. Vyviazli s podchladením, no bez zranení. Viac aktuálnych správ z diania v Žilinskom kraji nájdeš na žilinak.sk.